Počúvate Skribendy. Ja som Momo. Ja som pán Patrik. A spolu s Kumranom a spoločenstvom Rieka života vám prinášame Podcast, ktorý má nádej. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Skribendy. Veľmi sa tešíme, že dnes sme zavítali do takého mestečka s názvom Sliač a našou hostkou dnes bude Lenka Slavkovská, ktorá je matka 2 malých detí a je zo spoločenstva SP. Vítaj, Lenka. Ďakujem, že ste prišli sem. Ďakujeme tiež za prijatie. Možno ťa viacerí reflektujú zo sociálnych sietí, z Instagramu, zo spoločenstva, z rôznych konferencií alebo nejakých rozhovorov. Radi by sme však trošku zasadili tento náš rozhovor a tie témy, ktoré dnes budeme rozoberať do takého širšieho kontextu, aby možno tí naši poslucháči vedeli aj, že odkiaľ vychádzaš, ako si sa dostala k viere, alebo že ako ťa môžeme možno zo začiatku aspoň tak trošku spoznať. Vieš nám priblížiť trošku ten tvoj príbeh? Samozrejme. Ja mám 30 rokov. Ja už teraz spätne sa na to pozerám, že mám pocit, že to bolo už dávno, teda neviem, ako vy máte, ale ja už mám taký starnúci mód. Bolo to, keď som mala vlastne 14 rokov. Ja pochádzam, alebo aj s mojim bratom Ivanom Petrom. Teda on ma doviezol do spoločenstva. Inak ku viere nás viedli rodičia. Vyrastali sme v takej kresťanskej rodine. Možno nie úplne takej tradičnej, lebo naši rodičia boli charizmatici. To znamená, že oni už ako keby od malička sa s nami modlili v jazykoch, alebo proste tieto veci im neboli cudzie. Takže ako keby vyrastali sme v takej charizmatickej rodine, čo však nikomu nezaručí, že vaše dieťa bude tiež kráčať touto cestou, ale vďaka Bohu teda môj brat sa dostal do jedného RK tábora, kde bol vlastne animátorom Julo a vtedy vlastne sa začínali také birmovanecké stredka tu na Sliači. Takže potom on neskôr, keď ja som mala teda 14 rokov, ma zavolal do spoločenstva. Si pamätám vtedy ešte vlastne jeho žena Zuzka, už teraz vypisovala maturitné oznámenia, neviem, či sa to ešte robí, ale vtedy sa to robilo, tak vtedy to bolo, že moje prvé stredko, kde som prišla. Samozrejme, že tá cesta bola kľukatejšia, ale na to teraz to ako keby nie je čas, ale takto som sa k tomu dostala. Najskôr som samozrejme mala také rebelujúce obdobie, že som sa mu vysmievala a som si z neho robila srandu a nechcela som tam chodiť, ale vnútri som veľmi prahla potom tam prísť, takže nakoniec sa to podarilo a od mojich 14 rokov v podstate až doteraz som pri Bohu a som s Bohom a kráčam s ním, takže ďakujem Bohu za to. Hovorila si o tom, že si vyrastala v rodine, ktorá praktizovala vieru, ktorá vás viedla k viere. A teraz ty máš vlastnú rodinu už, aj keď hovoríš, že starnúci mod, ale sme tu približne v rovnakom veku. Ako sa ty snažíš deťom odovzdať to, čo ty si načerpala počas toho života? Je to také zaujímavé, podľa mňa, či už rôzne výchovné metódy, alebo aj táto viera, že je to také kráčanie na tej hrane, ale pre mňa je to kráčanie po hrane v tom, že je milión výchov, milión možností, rešpektujúca výchova 90. rokov a podobné veci, hej, alebo čokoľvek. Pre mňa sú deti v tom úžasné, že čo som najviac odsledovala je to, že proste oni sú totálny kopírák. To znamená, že a niekedy vás to až tak šokne, že keď počujem, ako sa Adele rozpráva s Arturom a hovorí mu, miláčik, to nesmieš robiť, alebo toto bolo ešte v pohode. Ale keď je to už niečo také, čo vlastne vy ste vyslovili, tak vás to až tak vlastne stopne, že fíha, že oni sú ako špongie v tomto brutálne, že všetko nasiakujú a potom vlastne to hovoria, robia. Takže toto ako keby je pre mňa úplne taký základ toho, ako im odovzdať vieru a to, že to praktizovať, to robiť. Tak ako vidia, že sa modlíme alebo chodíme do kostola. Aj Adele už je riadne naučená, že nedeľa, ide sa do kostola. A to sa mi veľmi páčilo, lebo je to o tom, že sme na ceste a ja sama neviem, že tak ako si hovoril, že ja som vyrastala v tom charizmatickom prostredí. Zároveň mám napríklad môjho mladšieho brata, ktorý nie je pri viere, považuje sa za ateistu a sme v podstate z jednej rodiny. A to je to, čo tá viera ako keby, alebo to, ako ty vplyvaš na tie deti, môže urobiť možno aj taký opačný efekt. Takže ja som v tom ako keby tak aj
z tejto skúsenosti veľmi opatrná v tom celom a základ je naozaj proste milovať tie deti, dávať im čas, byť prítomný, milovať ich a zároveň ale aj toto je pre mňa taká výzva, že neurobiť z nich len slušných ľudí, ale božích ľudí. To je taký iný level, že všetci chceme vychovať slušné deti, ale myslím si, že to nemá byť úplne iba našim poslaním, že našim poslaním je priviesť tie deti k tomu Bohu, že aby ho poznali osobne. A to bude asi taký najväčší challenge podľa mňa akože našich životov aj s Davidom im to ukazovať. Takže sme na ceste a tá túžba tam je, uvidíme o 10-15 rokov. Mala si nejakú predstavu o tom, keď ste sa s Davidom brali, že napríklad aká budeš matka? A naplnila si táto predstava? Áno, hej. A tie očakávania sú asi vo všetkom, že či už v manželstve, alebo v tom rodičovstve, alebo v kariére, alebo v čomkoľvek, že určite boli. Ja som si myslela, že aspoň ja som si tak myslela, že ja budem super mama, ja budem že budem akože bláznivá, budeme super, všetko bude super. No a potom také hitne taká realita už večer o 6:30, keď už idú uspávačky a také Rilsko mám strašne rada, že čo, teraz neviem, či niekoho pohorším s Harryho Potterom, ale Snape ide a zatvára všetky tie, akože v tom kláštore je nahnevaný, tak presne tak vyzerám ja večer už. Ticho, už ideme spať. Hej, akože určite sú chvíle, kedy sa aj nespoznávam v tom celom, lebo tie deti sú totálne taká skúška toho, že oni ti ukážu to dno, ktoré človek má, čo sa týka trpezlivosti, že ty dokážeš byť, proste 12 hodín rešpektujúca a všetko zvládnuť, ale potom možno príde ten jeden bod, kedy človek vybuchne a tak. Takže to, ako som si myslela, že ako to úplne bude, tak je to iné, lebo tá realita, ten život, a ja už som iná, ako som bola predtým, a ten život sa žije každý deň, takže je to naozaj taká výzva v tom celom. Ale akože aj si myslím, že som super mama akože pre tie moje deti, že verím v to, že to je tak, ale určite sú chvíle, kedy to proste nezvládnem aj ja. Že to je úplne normálne v tomto, si myslím, a možno by sa o tom aj viacej mohlo akože hovoriť. Čo ja zvyknem hovoriť je, že je super mať tie očakávania. Niekto je taký, ty nemáš deti, nemôžeš mať na to názor, alebo to zase nemám rada, keď niekto hovorí, že ja som sa s tým možno častokrát tiež stretla, keď niekto hovoril bezdetný, že a ja by som to chcel takto, nebudem im púšťať rozprávky, neviem, jedno s druhým. A ten rodič s dieťaťom možno vie, že to tak nie je, že to tak nefunguje, ale v tom prípade byť iba taký, že sa usmiať a nebyť taký, no však uvidíš, keď budeš mať vlastné deti. Je to v tom, že možno podporiť práve, že však je super, že máš takýto názor a je super, že máš nejaké hranice alebo vieš, ako to chceš robiť. Že možno keď to nebude také, tak nevadí, ale proste minimálne vieš, čo chceš a čo nechceš. Každý z nás má iný charakter, pochádza z inej rodiny, má iné tie východiska. Ale tak často sa všeobecne stretávame s tým, že sa hovorí o tom, že keď príde to materstvo, tak aj ty si to tak pomenovala trochu predtým, keď sme sa bavili, že game over, že veľa vecí skončí, život sa veľmi zmení a teraz nie je na nič čas, ani na to manželstvo, na jeho budovanie, na zažitky, často už vôbec nie ani na modlitbu. Ako to možno prežívaš ty v tejto oblasti? Tiež som to tak mala, že tiež som to tak videla. Ja som to tiež videla napríklad u kamoškách, keď aj napríklad vstupovali do manželstva, že aj pre nich to bol možno taký game over, ale potom možno taký ďalší level sú tie deti v tom celom. Úplne akože rozumiem ľuďom, ktorí to tak majú, aj ženám, ktoré to tak majú, že naozaj príde to materstvo a ich to zvalcuje, alebo možno presne nenajdu možno to poslanie v tom, alebo sa v tom nenajdu. Zároveň sú ženy, ktoré sa v tom nájdu a povedia, že chcú byť matkami a objavili naozaj to, prečo boli stvorené, že to je to ako keby, čo ich naplňa. A je to úplne akože podľa mňa legitímne, že mať buď taký názor, alebo taký názor a byť v tom taký slobodný, že ako to mám ja. Ale určite to nie je game over. A presne to ako keby ako si to človek nastaví aj na začiatku, že pre mňa to tak bolo od začiatku, že som to tak nechcela a videla som, že možno pre pár žien to tak bolo. Ale mne vtedy veľmi, veľmi pomohlo, že možno som videla iba jednu ženu, ktorá to tak nespravila a som si povedala, OK, dá sa to, že je to možné, že ako keby vám to tak otvorí, že možno to tak nerobí 80% žien, ale
tých pár, alebo tá jedna, ktorú si ja nájdem a inšpiruje ma, tak si poviem, ona to dá, dám to aj ja. Ak je to, po čom túžim, hej, že ak to nie je to, po čom túžim, tak to tak nerobím, ale naozaj toto bolo pre mňa také, že som si povedala, že nie. Druhá vec je, že veľmi závisí od toho, aké dieťa máš. Ja som to pochopila až pri druhom dieťati. To bola obrovská facka, aj podľa mňa taká veľká lekcia v mojom živote. Bolo, že mne sa narodilo vlastne prvé dieťa Adela a ona bola totálne šlabikárové dieťa. Hej, ona spinkala 3 hodiny, 2 hodiny bola hore, napapala sa, vykakala sa a znova spala 3 hodiny a takto. To znamená, že ja som s ňou robila totálne všetko, čo predtým. Naozaj ako keby tých obmedzení som mala veľmi málo, to znamená, že s ňou sa veľa vecí dalo. V tom, keď dostaneš také sebavedomie, alebo prišlo, aspoň ja som mala také ego v tom celom, že však ja to dokážem a vidím, že to rodičovstvo je úžasné, ľahké, hej, veď čo sa všetky matky sťažujú na tej materskej, veď je to pecka a tak ďalej. No a potom vlastne prišiel Artur, ktorý sa mi narodil a on už nebol také dieťa, bol veľmi náročné dieťa. Nespal v kočiku, plakal často, bol pláčlivý, 7 mesiacov som ho mala fakt, že iba na rukách ja, na sebe. A bol to veľmi náročný čas a vtedy mi prišla taká facka, že už som si povedala, že nikdy neodsúdim žiadnu mamu proste za to, ako čo robí a či sa realizuje alebo sa nerealizuje, lebo proste sú deti, pri ktorých sa to nedá. Zároveň, aj keď to bolo ťažké s tým Arturom, tak a som si tak uvedomovala, že OK, dobre, nevadí, nevadí, že si takýto nevadí, že takto to je a idem hrať s tým, ako keby čo mám, že občas som sa tomu musela prispôsobiť, občas som to tak pušovala a vravím si, dobre, nevadí, že plačeš, to zvládneme to spolu a tak. Veľa to závisí aj od toho dieťaťa, ale aj keď je to náročné, tak sa to dá. V tomto si myslím, že opäť je to v tom, že akú má povahu ten človek, aké má nastavenie a že či chce. Ja som veľmi chcela, ja si to tak aj uvedomujem, že ja neviem byť úplne 100% iba, ja neviem, že na materskej a doma a riešiť to, že toto veľmi nie ako keby pre mňa a možno pre niekoho to je, ale ja som to takto ako keby vnímala a práve naopak, to chcem povedať, že vôbec, že nie je game over, ale ten život naberie úplne iné obrátky akože tým dieťaťom a je to taká, akože nechcem teraz znieť ako reklama na materstvo, že potešiť si mať deti, ale je to super, ako aj my s Davidom si často hovoríme, že my máme super deti, že ten život je, napríklad ja si pamätám, že ja som plno vecí hovorila, toto budeme robiť, alebo dozol pôjdeme, keď budeme mať deti, že to bude super, hej, že už človek chce vidieť aj svet, aj všetko, ale už napríklad je to o tom, že chcem ukázať tým deťom ten svet, že taký iný rozmer toho celého. Takže nie game over, ale naopak, že proste ten život začína úplne nabrať iné obratky s tými deťmi. Keď si spomínala vlastne to obdobie, že si mala toho Artúra 7 mesiacov iba na rukách a tak, a zároveň keď sa vlastne obhliadneme späť, že hovoríš, že vlastne tie deti musia vidieť tú tvoju živú vieru, ako sa to dá sklbiť aj v tom možno modlitebnom živote alebo v takej každodennosti to materstvo s tou modlitbou? Ja si myslím, že bez toho sa to nedá. Že to by som tak akože povedala, že to bolo asi jediné, čo ma častokrát držalo, častokrát vždy, čo ma proste drží, že ja to už neviem inak, hej, že ten život s Bohom je každý deň na novo a bez tej Božej pomoci to proste človek nedá, hej, že to je, obdivujem každého, kto možno nemá toho Boha v živote, že má možno nejakú inú vieru, obdivujem to, lebo nemať takú istotu v živote, ako je Pán Boh, tak to musí byť veľmi ťažké. Ale zároveň je samozrejme pre tých ľudí to je tak, ako to majú, je to v pohode, ale z môjho pohľadu mať toho Boha, za ktorým vždy môžem ísť a ktorý ma vždy podrží a inšpiruje ma kráčať ďalej a dáva mi tú silu, tak bez toho si to akože vôbec neviem predstaviť. Aj v tom materstve, že áno, človek má taký pocit, že sa tak stiahne. Aj možno to bolo to, čo som videla ja vtedy, už ja si myslím, už teraz to tak nie je, ale možno predtým som to videla, že ženy vlastne sa úplne stiahli buď zo služby, alebo z nejakého života vlastne v podstate, hej, že je to veľmi náročné byť žena a popri tom, ja neviem, slúžiť alebo hrať v kapele, spievať čokoľvek, alebo kopu iných služieb, tak
už len byť takým členom spoločenstva, hej, keď to dieťa akurát potrebuje ísť spať, keď je tam to stredko a jedno s druhým, že tá žena keby tak prirodzene z toho vypadne možno. Ale opäť, že je to na tom, že podľa mňa do akej miery to ty dovolíš. Lebo si myslím, že to môže byť tiež taká diablová stratégia, hej, tie ženy úplne vlastne na tú perifériu dať a aby nemali ten kontakt s tou vierou možno. Takže je to potom už naozaj na tom osobnom vzťahu s Bohom, že či som ochotná, keď to dieťa zaspáva, či budem scrollovať tým internetom, alebo si radšej, ja neviem, prečítam niečo z písma, alebo takto. Takže len to chce akože veľmi veľkú disciplínu, hej, vtedy, lebo najľahšie je ísť na niečo instantné. A toto je trošku ťažšie, ale si myslím, že aj ten môj vzťah s Bohom bol pre mňa tak dôležitý, alebo takou prioritou v mojom živote, že som nechcela, aby mi to zobralo, alebo aby mi tie deti, alebo to vlastne, ja neviem, domácnosť, manželstvo, aby mi ten vzťah s Bohom zobrali. Že keď podľa mňa to má tá žena, ten človek v tom prvom mieste, tak urobí všetko preto, keď chce, aby si našiel ten čas. A tak prakticky si to môžeme ako predstaviť, že ty si skôr nejaký taký človek štrukturovaný, že si povedala, že každý deň si dám 5 minút a budem si čítať písmo, alebo si skôr taká, že neviem, že si povieš, že musím ísť do kostola každý tretí deň, alebo skôr spontánny typ, že teraz si pustím nejakú pieseň a sa pri tom modlím, kým mám syna na rukách, alebo ja neviem, len hovorím, čo mi napadá. V tomto som taká, že pre mňa veľa znamená to ráno, že ako sa ja ráno nastavím, hej, a akú atmosféru aj ja nastavím doma ako matka. A pre mňa je to napríklad v tom, že aj dnes ráno sa mi to presne stalo, že otvorila som mobil, začala som riešiť nejaké veci, čo som potrebovala vyriešiť a cítila som, ako ma to normálne zužuje, hej, že ako prichádza taká úzkosť a toto treba a tento papier mi treba odovzdať, deti do toho chceli kúpať bábiku, hej, a som videla, že OK, že takto nie, hej, že toto vôbec nie je dobrý štart a pustila som si worship, hej, nejakú pieseň a som to začala iba tak odovzdávať Bohu, že Bože, odovzdávam ti to, hej, niekedy je to úplne takáto strelná modlitba, že nie je to nič štrukturované, ale naozaj, že to urobí akože obrovský rozdiel v tom celom, ako aj ja to vnímam a je to naozaj o tom, že čo ako keby do seba vpúšťame, čo príjmame, tak potom vlastne to aj dávame von. Takže toto je pre mňa veľmi dôležité. A potom večer sa s deťmi modlíme spoločne, máme takú spoločnú modlitbu každý večer, takže to je tiež taká rutina pre nás a potom je to už či už kniha večera alebo písmo. A ja si tak hovorím, že to potrebujem viac, že to písmo, že o mnoho viacej čítať napríklad ako správy negatívne, takže je to naozaj o tom, o čo si dovolíme alebo čomu dovolíme nás ovplyvňovať. V tom všetkom je strašne dôležité mať možno taký čas pre seba, nie iba modlitebný, ale možno aj pre vás s Davidom, alebo pre takú nejakú osobnú psychohygienu. Máš v okolí nejakých ľudí, ktorí ti možno s tým pomôžu, alebo je to pre teba ľahké niekoho poprosiť, aby ti postrážili deti? Alebo pomohli s niečím takým? Ja som taký typ, že tak ťažké je aj mne akože požiadať o pomoc. To je pravda, že ja som tiež taký typ, že najradšej urobím všetko sama a všetko zvládnem a nepotrebujem nikoho na to. Takže toto je podľa mňa také jedna najväčších akože takých bojov vo mne samej. Alebo ako sme sa rozprávali aj predtým, že to beriem ako zlyhanie. Že v niečom zlyhám, keď požiadam o pomoc. Ale áno, akože čo si spomínala prvé, že človek potrebuje určite čas pre seba, to je úplne, že áno. Mňa to naučil tento Artur, lebo vtedy som pocítila také svoje hranice, že to už nevládzem. On ma to fakt naučil byť taká, že OK, povedať si, že potrebujem aj keď len 20 minút alebo pol hodinu čas, že ísť von, vyvetrať sa a odísť z toho. Samozrejme, že teraz ho vykresľujem ako nejakého úplne náročného. On je strašne zlatý. Aj 5 korún by ste mu dali, keby ste ho videli, lebo je to blondiak s modrými očami, strašne zlatý. Takže áno, toto určite, že čas pre seba, čas pre nás dvoch. To by David vedel povedať, on je veľký zastanca toho, že on ma viacej musí ťahať do toho, aby sme mali aj ten čas spolu. Čo teraz vidím, že áno, je to úplne, má to byť priorita číslo 1 v tom vzťahu, že stále sme tu my dvaja.
s tým tiež zápasím, ale už je to lepšie. Áno, tým, že vlastne tie deti sú už väčšie, Adela má 4,5 a Artur má 2 roky, takže teraz sa to už dá, že je to lepšie, je to super, že jemu sa už tá nervová sústava trošku pospájala. Takže prvý rok bol náročný, hej, teraz už je to veľký chlapček, takže už je taký, že viem od neho odísť, viem ho dať našim. David je s ním úplne v pohode, že keď ideme aj niekam na prespavačku, tak to zvládne sám David. A takto, takže áno, to určite tento čas je veľmi potrebný. A hlavne byť sám, hej. Toto môže byť podľa mňa aj veľká výzva, že človek sa chce tak zahltiť, že tým, že vlastne tá žena doma má tak minimálne toho času. To znamená, že keď zrazu má ten čas, tak ho má chuť zaplniť všetkým iným, lebo aj prádlo treba poskladať, aj poupratať treba, aj s manželom treba byť, aj modliť by som sa mala a neviem čo všetko. Ale byť v tom taký asi prísny na seba, že vyhradiť si ten čas, byť sám pre seba, byť sám so sebou. A myslím, že aj veľa ľudí, a ja častokrát som sa toho bála, že som sa bála byť vlastne sama so sebou, lebo vtedy vlastne uvidíte, čo vo vás je, ale je to veľmi, veľmi potrebné. K tomu času pre seba alebo času psychohygieny by sme mohli zaradiť aj taký tvoj alebo váš spoločný milúčky projekt s hravým názvom Ši a nechaj šiť. A čo sa za tým skrýva? Toto bol taký náš veľký sen s mojou najlepšou kamoškou Žižou, ktorá sa inak volá Veronika Žbírková. My sme vlastne skončili vysokú školu dávno, dávnejšie a nemali sme vlastne robotu, hej, že sme boli nezamestnané, reality check hneď, úrad práce do 8 dní a všetky tieto veci, ktoré hitne každého slovenského študenta, pokiaľ nemá robotu. No a to bol taký príbeh, vlastne, ktorý súvisí aj s tou Veronikou, s tou Žižou, ktorá vždy chcela vlastne od malička šiť. Aj veľa šila, ale rodičia nikdy ju neprihlásili ani na školu. Ona chcela ísť na odevný dizajn, ale oni povedali, že budeš chodiť na dopravnú školu a tak ďalej. No a my sme to, tým, že vlastne žijeme tu na Sliači v spoločenstve SP, žijeme tu takú komunitu naozaj tým, že je to veľmi malé mestečko, tak sme tu tak na kôpke žijeme. Takže sa všetci poznáme. Ja som videla túto jej túžbu, ale ona vlastne nikdy nemala financie na to si kúpiť vlastný šiaci stroj, takže sme sa viacerí kamaráti z tohto spoločenstva poskladali a kúpili sme jej šiaci stroj. Takže to bola taká veľká vec na narodeniny. Tak my sme vtedy robili tu v kaviarni Dolinka, sme hovorili, dobre Žiža, tak začneme šiť a neviem čo všetko, nejaké plány, ale ona nebola krajčierka vôbec, ja mám obidve ruky ľavé totálne, že ja sa do týchto handmade vecí proste obdivujem každého, kto štrikuje alebo robí takéto veci. Ja to proste neviem. Vtedy prišli vlastne do mody ľadvinky cez plece. Vtedy my sme to poznali iba od našich rodičov, že to nosili akože okolo bedier. No a tým, že sme nemali peniaze, tak sme chodili do sekáčov a kúpovali sme si za euro proste XXL kabát obrovský alebo manchesterové sako. Pozerali sme si na YouTube nejaké videá a podľa tých videí sme to šili. No a tak toto vlastne začalo, hej, že... Že vlastne z tých látok, z tých kabátov to ste postrihali a šili z toho tie ľadvinky. Áno, presne tak. Presne tak, že z týchto starých sák, z týchto vecí sme šili tie ľadvinky a potom prišlo také turné, už si nepamätám presne, ktorý to bol rok, ani tému, ale viem, že ostalo strašne veľa tričiek, akože chceme viac, bolo na tých tričkách. A bolo ich možnosť, veľa tričiek. A oni ich potrebovali nejako zrecyklovať, tak nás oslovili, že či by sme z tých nespravili ľadvinky. Takže z tých tričiek sme urobili ľadvinky a už to tak pomaly sa tak už nabalovalo a 5 rokov a sme tu, ale vlastne strašne veľa vecí sa zmenilo. To by bolo úplne, že na ďalšiu hodinu, ale je to tak, že vlastne teraz sme tu a máme vlastnú dielňu. Sme občianske združenie, pridala sa do toho ešte jedna naša kamarátka Katarína Launerová. A tým, že ešte to chcem povedať, že ja mám vyštudovanú vlastne špeciálnu pedagogiku. Táto Veronika má vyštudovanú sociálnu prácu a aj Katka, takže sme boli aj tak sociálne orientované. No a vytvorili sme vlastne občianske združenie v roku 2019. Teraz aktuálne som v tom sama, lebo Katka je na materskej a Veronika už má inú robotu.
ale teraz recyklujeme aktuálne kožu. Takže zase už je to taký iný level, ale vravím úplne iný príbeh a iba recyklujeme, akože to poviem poslednú vec, že teraz máme vlastne kožu z automobilového priemyslu, z firmy, ktorá vyrába opierky do aut kožené. Takže z toho my vyrábame vlastne ľadvinky. A vlastne tým, že ty máš vyštudovanú tú špeciálnu pedagogiku a tvoja kamarátka teda tú sociálnu prácu, tak vy ste teda prizvali do tohto projektu aj ľudí s Downovým syndromom a je to možno taká vízia aj toho celého Šíjaj nechaj šiť? Áno, toto je vlastne taká vec, že do toho vlastne prišla naša kamarátka známa Aťka Tomíková, ktorá má Downov syndrom a ktorá ako jediná má vyštudované krajčírstvo, by the way. Takže ako keby zapojili sme do toho aj Aťku a celé to nabralo úplne iný význam. Tým pádom náš hlavný cieľ je teda nielen recyklácia, ale aj práca s ľuďmi so špeciálnymi potrebami. Takže zatiaľ máme vlastne tú Aťku a druhú kolegyňu Zuzku, ktorá má tiež Downov syndrom. A pochádzajú napríklad tiež z jednej dediny tu pri Zvolene. Takže je to celá taká božia réžia, by som povedala. Keby niekto si povedal, že vám chce pomôcť, tak čo by mal urobiť? Mal by nám dať 2% zdaní. Takže 2% zdanie, ak dávate, tak určite nám to veľmi pomôže. A takisto nám pomôžu aj nejaké finančné dary, samozrejme. A takisto aj, či si napríklad objednáte našu ľadvinku, tak to nám tiež veľmi pomôže. Ale určite tie 2% a tie finančné dary sú akože super, lebo platíme tiež nejaký nájom, energiu, aby tu vlastne aj tí ľudia s Downovým syndromom, aby sa tu mohli stretávať, aby sme tu mohli byť. A vravím, že aj pre mňa je takým najväčším akože symbolom toho, že robíme to fakt pre nich, lebo oni sa tu cítia dobre a robí ich to šťastným, takže to je úplne pre nás taký najväčší dar celého toho. Spomínala si, že máš vyštudovanú tú špeciálnu pedagogiku a v podstate, keď si predstavíme človeka, čo má vyštudovanú špeciálnu pedagogiku, tak skôr si ho predstavíme v nejakom školstve alebo teda ako nejakého asistenta pre žiakov so špeciálnymi potrebami. A ty si sa vybrala skôr takým alternatívnym smerom a zároveň využívaš asi tie poznatky zo svojho štúdia. Myslíš si, že aj to tvoje štúdium bolo také božie vedenie k tomu celému, že možno sa na prvý pohľad zdá, že nerobíš to, čo robíš, ale zároveň to aj využívaš? Zaujímavá otázka, toto som nikdy ako keby, aj keď možno som to preberala, že prečo som študovala to, čo som študovala, ale vtedy mi to dávalo akože obrovský význam aj zmysel, lebo aj keď som si vybrala tie vysoké školy, tak si vravím, že čo budem, keď to vyštudujem? Že čo budem, že ja som si veľakrát chcela som študovať antropológiu, archeológiu a neviem čo takéto, kadejaké smery, ale všetko bolo, že zamestnáte sa v štátnej sfére, ja viem, a kde? Že akoby som mala pocit, že nič z tých nových odborov mi nepovie, že vlastne čo som vyštudovala. Tak je pravda, že som vždy chcela byť učiteľka od mala, že to bol taký môj sen. Takže to učiteľstvo ako keby tam stále vo mne bolo, ale určite som bola taká, že OK, že ešte nejako to upgradenúť a vtedy vlastne mi napadla táto špeciálna pedagogika, že to by mohlo byť vlastne riadne super, keby som to vyštudovala, že určite to má taký potenciál aj do budúcna a aj teraz je to už o mnoho rozvinutejšie ako ja neviem pred tými 7-8 rokmi. Takže o mnoho inak sa správame k deťom, ja neviem, s ADHD alebo rôznymi problémami v školstve, takže mňa toto fascinovalo vždy. Nerobím možno úplne, že v školstve, aj keď aktuálne teda som na materskej, o ten rok to možno budem zvažovať, ale ťaha ma to aj takýmito inými smermi, takže som úplne taká otvorená tomu. Viem, že to školstvo je taká istota, by som povedala, lebo tých učiteľov je určite málo na Slovensku, ale mňa to ťahá aj takýmito inými vecami, takže akože úplne taký môj sen a taká moja vízia je, že aby som mohla robiť tu vlastne v tejto dielni na určitý úväzok a uvidíme už, čo potom bude. Z toho, čo hovoríš, mi to tak príde a verím, že si nemyslím hovadiny, že nechceš robiť veci iba tak na oko, alebo doma nechcete robiť veci na oko, nechcete žiť len tak na oko, ale chcete žiť tak naozaj pre hĺbku a do hĺbky. A k tomu trochu smeruje aj tá moja ďalšia otázka, že vy ste pred časom vlastne s manželom, s Davidom boli v misijnej škole v Írsku a boli ste tam neviem ako dlho, ale už len to, že idete niekde do sveta na nejakú misijnú školu,
je pre mňa fascinujúce cez optiku toho dnešného sveta, ktorý možno hovorí, že najdôležitejšia je efektivita a neviem čo všetko možné. Že ako to vtedy bolo, trochu nám približ tú situáciu. Bola to veľká túžba, mali sme veľkú túžbu s Davidom. Tým, že vlastne David je aktívne v službe, že vlastne hrá na gitaru aj v kapele, tak my sme sa vlastne zobrali, keď som ja mala 22 rokov, pred 8 rokmi. Takže vlastne my sme sa zobrali a vedeli sme, že spolu niekam chceme ísť na nejaký čas, niekam najlepšie do zahraničia, aby sme tak začali ako keby aj tú našu cestu tým manželstvom tak na skale, že aby sme si nejako vybudovali nejaký spoločný čas, lebo ten prvý rok manželstva bol taký veľmi pestrý, že tým, že vlastne oni hrajú či už cez víkendy alebo týždne, tak sme boli, veľmi si ten rok nepamätám ináč, ale bol to taký rýchly rok, ale vlastne vedeli sme toto už pred svadbou, že takéto niečo chceme ísť, vôbec sme nevedeli kam. David mal vlastne už isté skúsenosti z Ameriky, ale nevedeli sme, kam chceme ísť. Ale neboli sme úplne takí, že teraz musíme ísť do Ameriky a musíme ísť tam a neviem. Boli sme takí práve, že otvorení tomu, že vieme, že chceme spolu ísť na nejaký čas, nevieme kde, ale vieme, že to bude to najlepšie, čo môžeme pre seba urobiť. Takže aj peniaze, ja neviem, zo svadby. My sme vlastne bývali prvý rok s Davidovými starými rodičmi, že väčšinou páry všetky okolo nás v podstate brali hypotéky, kupovali byty, prerábali a my sme boli takí, že nie, že sme to ako keby odložili a odkladali sme si peniaze vlastne na tento čas. Vlastne bol to taký rok, čo sme boli v tom Severnom Írsku. No a tak sme to vlastne začali hľadať, že či pôjdeme vlastne hneď alebo po roku. Povedali sme si, že po roku, lebo predsa len aby sme našetrili. Aj tak bolo strašne veľa ľudí, ktorí nás podporovali aj finančne, čo je pre mňa aj teraz spätne, keď sa na to pozriem, tak je to taký zázrak obrovský, že niekto ti pošle peniaze, aby si ty mohol investovať ten čas niekde a modliť sa a ísť ako keby hľadať to svoje poslanie. Zároveň spätne vidím, že sme boli aj takí stratení v tom mladí, že kto sme, čo chceme so životom, ako chceme budovať manželstvo, či sa vôbec poznáme. Spätne to hodnotím ako najlepšiu investíciu, ktorú sme kedy spravili. A bola to vlastne investícia do nás, že do toho času, čo sme boli preč. A mám pocit, že aj teraz dokonca častokrát z toho čerpáme, čo možno nevidíme, ale nakoniec sme boli takí, že sme zháňali alebo sme sa pýtali ľudí, či nevedia o nejakej škole, kde by sme mohli ísť na nejaký čas. A potom vlastne sme dostali takú správu od Bohuša Živčaka, ktorý nám odporučil Severné Írsko, také spoločenstvo Vinica. Tak to bola sranda, že my, že čo? Že to nevieme, čo to je. Tak otvorili sme tú webovú stránku a tam bolo, že po anglicky, hej, ale teraz to preložím, že rozmýšľal si niekedy nad tým, že dáš Bohu 1 rok svojho života? A boli tam takí dvaja ľudia na útese, ktorí stáli a my úplne takí preniknutí, že áno, veď to sme my, že áno, že veď my chceme dať ten rok, že to je to, čo vlastne chceme. Takže my sme boli úplne tak, že OK, že let's do this proste. Tak sme to spravili, dali sme si prihlášku a čakali sme teda, či nás zoberú a potom nám vlastne prišlo, že super, veľmi sa na vás tešíme, príďte. Nikoho sme nepoznali, v živote sme neboli v Írsku predtým a bola to jedna obrovská skúsenosť a naozaj dodnes ďakujem Bohu za to, že nám to takto vyšlo. A čo tak prakticky znamená byť rok v misijnej škole? Volalo sa to, že ISOM, bolo to, že Encounter School of Mission a v podstate mohol si vybrať, že v akej službe by si chcel slúžiť, či už to boli ženy, mladí, deti, alebo napríklad worship team, hej, tam sa prihlásil David. Ja som sa prihlásila na službu ženám a v podstate to znamenalo, že neviem, 4 dní do týždňa alebo 4 dní do týždňa vlastne sme chodili na nejaké vyučovanie a to bolo ešte v pohode, ale vlastne potom sme mali jeden deň, kedy sme mali outreach, sa to volalo, a to bola evangelizácia vlastne v meste. A tá evangelizácia mala rôzne podoby. Celý ten rok sme robili nejakú inú, hej. Ja som tam strašne veľa vecí pochopila, bol to úplne iný rozmer toho života s Bohom,
lebo prvý outreach sme mali, stretli sme sa v takej možno v takej malej izbičke. Ten náš vedúci povedal, OK, dobre, takže som rád, že sme tu. Ja neviem, pár úvodných slov. Dobre, poďme sa modliť a vnímajte to, čo vám Duch Svätý hovorí, hej, že čo dneska, ja neviem, koho stretnete, proste čokoľvek, čo vám Duch Svätý hovorí. A ja už stres, ja som, to bol prvý týždeň, ja som teraz, že po anglicky, však rozumela som, hej, ale že by teraz som sa pustila s niekým na ulici akože do nejakej debaty, zvlášť s tým prízvukom, lebo to je úplne iný level angličtiny, ten ich prízvuk. No a on tam hovorí, no dobre, tak teraz počúvame Ducha Svätého, tak ja už v myšlenkách, Pane Bože, pomôž mi, toto nemôže byť pravda, že čo mám robiť. A on, dobre, tak teraz sa rozdelíme do skupiniek a povieme si, čo akože Duch Svätý nám hovoril a ja, čo? že to boli 2-3 minúty a ja, že ja som sa nestihla dať do nejakej hladiny, že proste ako mám počúvať Ducha Svätého, že to sa musím zamyslieť, pustiť si hudbu, podmas, urobiť si nejakú atmosféru, aby som oľutovať hriechy, čokoľvek, aby Duch Svätý ku mne mohol prehovoriť. Proste na to nebol čas, hej? Tam bolo, takto sa to dialo. Išli sme do jednej skupinky a ja vravím, že ja nič nemám, proste ja som úplne toto a môj spolužiak jeden, ktorý mal 50 rokov. Boli sme spolužiaci, ja neviem, koľko nás mohlo byť, možno 40, neviem, 80-ročná pani, 50-ročný pán, hej. My sme tam boli, ja neviem, 18-ročný, hej, 25-ročný, celá úplná škála. No a tento môj spolužiak mi hovorí, počuj, ja som mal také slovo pre teba, že zo skutkov apoštolov, že ako hovorili v ich jazykoch a tí ľudia im rozumeli. Viete, čo myslím asi? No a ja si vravím, že OK, tak to teraz akože čo to znamená, ale dobre, beriem, hej, že beriem, čo mám. Išli sme a boli sme vlastne s mojou spolužiačkou. Mali sme takú úlohu, že zastaviť nejakého človeka a spýtať sa ho, či nepotrebuje nejakú modlitbu alebo čokoľvek. A už po nejakých 2 hodinách vravím tejto spolužiačke, že počuj, že išiel oproti jeden pán a vravím, že vieš čo, idem skúsiť ja. Hej, že skúsim sa ho ja niečo teda opýtať, že idem do toho. Iba pre predstavu vlastne Írsko je, že Severné Írsko a Írsko, hej, že Slováci väčšinou žijú v Írsku, je to Európska únia, euro, všetko, hej. Severné Írsko je vlastne Anglicko, hej, takže proste tam je Libra, všetko. No a boli sme v mestečku veľkom ako Krupina, podľa mňa, úplne maličké mestečko. A teraz po 2 hodinách vravím, idem na to, hej, že vyhecovala som sa. A oslovila som toho pána, že hello, hej, už takou lámanou angličtinou. Viete, my sme tuto z lokálnej cirkvi, z lokálneho spoločenstva a iba sme sa vás chceli opýtať, že či nie je niečo, za čo sa môžeme akože modliť za vás. A on že no, thank you, I don't understand. A vravím, že ja nehovorím dobre po anglicky, hej, že vravím, že skadiaľ ste. A on že zo Slovenska. A ja že what? Normálne, ja som tam ostala, starí ľudia mňa obarilo, normálne. A ja som zo Slovenska. Asi veriaci, že ja som tu na takej misijnej škole, hej. Tá vedľa mňa baba vôbec nechápala, čo sa deje. A on mi povedal, že že vieš čo, ja neverím Boha, ale tak ja som ešte nestretol tu Slováka, že by tu nejaký Slovák bol, že Poliakov je tu veľa, ale že tak ja neviem, tak vieš čo, no a vlastne mi povedal, že má problém vlastne s obezitou, má veľké zdravotné problémy kvôli tomu a tiež má nejaké psychické problémy a ja som sa ho tam spýtala, že a môžem sa za teba modliť? Ja iba položím ruku na teba? Bude to krátke chvíľa, hej. A on že, no jasné, tak ja už asi musím veriť Bohu, nie, keď som ťa stretol. A pomodlila som sa krátko za ňo a on odišiel, išli sme vlastnými cestami, neviem, či bol uzdravený alebo čo sa dialo v jeho živote potom, ale ja som potom prišla a to bol brutál, hej, a to bol prvý outreach, že vlastne ten môj spolužiak mi prorokoval, hej, na začiatku, že ako zo skutkov apoštolov budú mi rozumieť a vlastne sa to stalo, hej, že mi rozumel ten typek. To bol prvý outreach a ja si hovorím, že OK, že Bože, že ty si tak reálny, že ty existuješ, že keď je niečo takéto zažiješ, tak ty si povieš, že OK, Bože, že ty si taký mocný, že tu 2 Slovákov proste dokážeš dať dokopy, aby sa porozprávali. A nielen to, ale by sa modlili spolu. Takže pre mňa to bolo také, že to bola prvá skúsenosť a odvtedy
naozaj sa Pán Boh iba k tomu priznával. Takže takto to nejako vyzeralo, že potom sme robili rôzne, že sme prorocky sa modlili a prorocky išli za niekým, v kaviarni, volalo sa to, že coffee shop prophecy, že proste si objednáš kávu a modlíš sa za niekoho, koho vidíš a potom mu povieš, čo ti Pán Boh povedal. Mám ináč neskutočne tiež svedectvo z toho, ako jedna pani, no to bolo úplne, to nás tiež odrovnalo, to bolo veľmi silné. Takže takýto štýl vlastne. A potom boli sme cez tú školu aj na takej misii, to sme mali, ja som bola v Norsku, David bol v Londýne a tiež sme v podstate robili evangelizácie v meste. Takže sme takto chodili a evangelizovali. Takže takto to v podstate vyzeralo a našli sme tam naozaj strašne veľa priateľov a známych a s ktorými sme v kontakte aj doteraz. To mi ukázalo akože úplne iný level tej viery. Takej, že riadne živej. Ešte mňa by zaujímalo, že či to nie je také šialené v tejto dobe naozaj dať ten rok Bohu. Je, no. Áno, určite. Je to šialené, ale ja si zároveň myslím, že keď vieme ísť na Erasmus, keď vieme cestovať po svete. A nemusí to byť rok, pre niekoho to môže byť mesiac, 2, že sa rozhodne ísť na nejakú školu alebo čo. Že bolo to brutál v tom, že napríklad ja som externe študovala. Vtedy sa vlastne externé štúdium o rok predĺžilo akurát, že som nie 2 roky, ale 3 roky bola. To znamená, ako keby ja neviem, nemusela platiť zdravotku, na Slovensku, ale bola som v zahraničí, ale študovala som tu. David má takú robotu, že vlastne bol zamestnaný v Gazone, takže to bola veľká podpora. Určite si myslím, že jasné, že nie pre každého je to úplne jednoduché si to takto vyhradiť, ale budem sa opakovať, ale bolo to jedno z najlepších rozhodnutí v našich životoch určite. A hlavne akože aj v niečom zažiť tú inú kultúru, asi mi každý dá za pravdu, kto bol dlhšie ako 2 týždne v zahraničí, že bohužiaľ je tam tá kultúra iná ako tu na Slovensku a celková možno aj tá atmosféra, tí ľudia a tak ďalej, že to je obrovský zážitok určite takisto, že nie len možno z toho duchovného pohľadu, čo nám to dalo v tej našej viere Boha, ale aj s takými úplne akože ľudskými. Myslím si, že to cestovanie otvára riadne aj mysel, aj oči človeku, takže je to super. Ohromné malé. Na záver máme takú spoločnú rubriku pre všetkých. Volá sa Ohromné maličkosti. Sú to pre niekoho možno úplne bežné veci, nebadané, maličké, ale pre niekoho také, ktoré ho veľmi tešia a oživujú jeho srdce. Veľmi by nás zaujímalo, aké sú ohromné maličkosti Lenky Slavkovskej. Napadlo mi jej ohromná maličkosť ísť do DM-ky s mojimi kamoškami a s babami, s ktorými tu zdieľame život aj na takej hlbšej úrovni. Takže to je pre mňa ohromná maličkosť. Len tak si vyventilovať a ísť sa prejsť po DM-ke. Dnes sme tu mali Lenku Slavkovskú. Hovorili sme spolu o tom, ako prežíva svoje materstvo, ako sa snaží kľúčkovať medzi časom s deťmi, s manželou, s Pánom Bohom a časom pre seba, ako sa snaží žiť ten život nejak tak hlboko a koncepčne. Hovorili sme o milom projekte Ši a nechaj šiť. A takisto o misijnej škole Vineyard v Írsku, ktorá bola v istých momentoch kľúčovou v jej živote a z ktorej stále čerpa. Tak ďakujeme Lenke. Amen. Ďakujem. Ďakujeme. A tešíme sa na vás zase na budúce. Ďakujeme, že ste s nami vytrvali až do konca a odkryli príbehy dnešnej epizódy. Naše podcasty môžete nájsť na webe www.kumram.sk v sekcii podcast a vo všetkých podcastových aplikáciách. Sledovať nás môžete na Instagrame Skribendy Podcast. Do počutia už o 2 týždne.